Volám sa Martin Macejka a pôsobím ako historik v Mestskom centre kultúry Malacky v múzeu Michala Tilnera. Synagoga bola vybudovaná v rokoch 1886 až 1887, kedy bola vlastne daná do prevádzky. Najstaršie zmienky o Židoch v Malackách sú z 18. storočia. Vtedy vlastne počas celého toho 18. storočia tu bolo len niekoľko rodín, nebola to ešte komunita. A v roku 1823 vznikla priamo tu v Malackách náboženská obec. Najvyšší počet Židov v Malackách bol okolo roku 1880, kedy ich bolo 397. Stretávali sa v súkromných priestoroch, mali ešte vlastnú modlitebňu. V 1833 si postavili modlitebňu, ktorá slúžila svojmu účelu až do postavenia tejto súčasnej synagógy. Architektom, projektantom tejto synagógy bol viedenský stavebný radca a bratislavský rodák Wilhelm alebo William Šťastný, ktorý pôsobil vo Viedni, ktorý postavil túto synagógu alebo naprojektoval túto synagógu ako maurskú, čo bol v tom 19. storočí niezriedkavé. Synagoga mala dve podlažia, respektíve prízemie, ktoré bolo určené pre mužov, a jednak ženská galéria, ktorá bola tu na poschodí, mala samostatné dva vstupy, čiže do synagógy sa vchádzalo vlastne troma vstupmi, stredný išiel na prízemie pre mužov a dva bočné išli rovno ku schodisku a odtiaľ vyšli ženy hore. A táto synagoga vlastne slúžila svojmu účelu až do druhej svetovej vojny. Synagoga už viac ako 50 rokov je využívaná ako sídlo základnej umeleckej školy v Malackách, ako priestor pre literárno-dramatický odbor, hudobný odbor a výtvarný odbor. Prešla niekoľkými rekonštrukciami v tom období, jednak na začiatku pôsobenia školy, to bolo na konci 60. rokov, jednak v 80. rokoch. Minimálne kazetový strop, ktorý je v tejto miestnosti, bol rekonštruovaný. Exteriér, fasády boli aj vlastne aj strechy boli rekonštruované v roku 2005.